Téma uznávania manželstiev osôb rovnakého pohlavia opäť rozvírila politickú scénu. Poslanec Michal Sabo oznámil, že so svojím partnerom uzavrel manželstvo v Rakúsku a na základe rozhodnutia Európskeho súdu chce požiadať o jeho uznanie aj na Slovensku. Jeho krok okamžite vyvolal reakcie politikov naprieč politickým spektrom. Podpredseda KDH William Karas vyhlásil, že iniciatíva Progresívneho Slovenska nemá podľa jeho názoru reálnu šancu na úspech. Karas tvrdí, že rozsudok, na ktorý sa PS odvoláva, nie je možné automaticky aplikovať na slovenské podmienky. V PS majú kvalitných právnikov a vedia, že nemajú šancu uspieť, lebo tomuto judikátu chýbal tzv. Európsky prvok, vyhlásil Karas. Zároveň označil celú tému za politický manéver a prirovnal ju k ďalším sporom, ktoré podľa neho slúžia na odvádzanie pozornosti od iných problémov. Podľa Karasa je právna situácia na Slovensku jasná. Pripomenul, že Ústava Slovenskej republiky definuje manželstvo ako jedinečný zväzok muža a ženy a zákon o matrikách musí túto definíciu rešpektovať. Do diskusie sa zapojil aj minister obrany Robert Kaliňák, ktorý zdôraznil význam tradičného modelu rodiny. Manželstvo je produktívny zväzok klasickej tradičnej rodiny, uviedol Kaliňák. Minister zároveň avizoval, že pripravovaný vykonávací predpis, ktorý chce vláda presadiť ešte počas najbližšej schôdze parlamentu, má podľa jeho slov jednoznačne určiť, že slovenské matriky nebudú zapisovať manželstvá osôb rovnakého pohlavia uzavreté v zahraničí. Kaliňák zároveň upozornil, že slovenská legislatíva už dnes rieši viaceré praktické otázky týkajúce sa osôb žijúcich v spoločnej domácnosti, napríklad v oblasti dedenia či majetkových vzťahov. Podľa ministra navyše, niektoré práva, ktoré bývajú často spájané s manželstvom, nevyplývajú automaticky ani pre manželské páry. Téma uznávania zahraničných manželstiev osôb rovnakého pohlavia tak zostáva jednou z najdiskutovanejších spoločenských a politických otázok. O jej ďalšom smerovaní môžu rozhodnúť nielen slovenské súdy, ale aj budúce legislatívne kroky vlády a parlamentu.